Najväčšia chyba, kvôli ktorej črevá fungujú ako stará kanalizácia. Mnohí si myslia, že jedia dosť vlákniny, no mýlia si jej druhy. Rozpustná vláknina je v ovsených vločkách, jablkách, mrkve a strukovinách. Pohlcuje vodu, mení sa na mäkký gel a živí prospešné baktérie, ktoré chránia vaše črevá pred zápalmi. Nerozpustná vláknina je v otrúbách, zelenine so šupkou, celozrnnom chlebe a orechoch. Nerozpúšťa sa, pôsobí ako kefka, pomáha potrave posúvať sa a čistí črevá. Keď jej je málo, potrava stojí, brucho sa nadúva, pribúdajú plyny a ťažoba. Zdalo by sa, že stačí pridať vlákninu a problémy sami odídu. Nejde to takto a tu je dôvod. Ak žalúdok tvorí málo kyseliny, jedlo sa nestrávi a všetko sa vracia späť. Preto je dôležité obnoviť trávenie ako celok. Práve na to používame balzam Bolotova. Podporuje prirodzenú kyslosť žalúdka, aktivuje enzymy, zlepšuje činnosť pečene a pankreasu a pomáha črevám čistiť sa prirodzenou cestou. Vďaka tomu mizne nadúvanie, odchádza ťažoba a bolesti. Pripravil som pre vás úplné informácie a špeciálnu zľavu. Napíšte do komentára slovo balzam a zľava 15% bude dostupná počas nasledujúcich 48 hodín od prijatia tejto správy.